Jeden z najikonickejších hororov všetkých čias, To sa vracia. V seriálovom prekveli To vítajte v Derry nás Andy a Barbara Muschietti, tvorcovia filmov To a To kapitola 2, preniesú späť do mestečka Derry v 60. rokoch. Spojil som sa cez videohovor do Los Angeles s mladými hviezdami seriálu, ktoré prezradili, aké je to vstúpiť do sveta Stephena Kinga. Ahojte chlapci, tak poďme na to. Aký je to pocit vstúpiť do strašidelného sveta To? Ste ešte veľmi mladí, nebáli ste sa? Teraz mám 15, ale keď sme točili, mal som asi 12. Ja sa strašne bojím klaunov, hlavne Pennywisa. Takže predstava, že budem v takomto seriáli, bola úplne šialená. Už od malička to bol môj najväčší strach. Rodičia mi však stále hovorili: Blake, to bude v poriadku, je to len film, všetko je to len akože. Bol som vtedy ešte dosť mladý a úplne som nechápal, čo sa deje okolo mňa. Ale keď sme točili už rôzne scény, naozaj v tom tmavom prostredí, bolo to celkom desivé. Hi. I'm Rich, by the way. Will. Natáčanie nebolo len zábava. Oboch poriadne vydesila temná atmosféra aj samotný clown Pennywise, ktorého stvárnil známy švédsky herec Bill Skarsgård. Viete, čo je vtipné? Ja som si najprv myslel, že prvé stretnutie so strašidelným klaunom bude len taká hra na pľaci, ale nebola to hra. Skočil na mňa, aby ma vystrašil a ja som skoro spadol z miesta, kde som stál. Nebolo to vôbec smiešne. Bolo to strašidelné. Točili sme scénu, kde sa na nás vrhol, kričal a bolo to úplne šialené. Myslím, že som sa tam skoro som si cvrkol do nohavíc. A teraz s chlapcov prejdeme k dievčatám, ktoré prezradili, aké bolo vstúpiť do tohto desivého sveta. Je radosť hovoriť s vami, dievčatá? Poznali ste už svet filmu To a videli ste, do čoho idete? Prvý film To som videla, keď som mala asi 9 rokov, takže som ten svet trochu poznala a úprimne už vtedy som sa bála. Dostať sa doň bolo úžasné, naživo to bolo ešte strašidelnejšie. Prvý film To som videla len pár mesiacov pred konkurzom a nevedela som, že ide o ten istý svet. Všetko bolo tajné. Keď sa na placi objavil Pennywise, úplne mi stúhol úsmev. Bol desivý aj mimo kamery. Keď som dostala scenár, povedala som si, OK, to bude strašidelné. A bola to pravda. Všetko vyzeralo tak reálne, že som sa bála, ale zároveň som sa musela smiať. Bola to zábavná hrôza. Vidím, že náš čas sa skončil. Ďakujem za rozhovor a na Slovensku, keď sa lúčime, hovoríme dovidenia. Dovidenia. Ďakujem veľmi pekne. Thank you. Dovidenia. Dovidenia. Perfektné. To vítajte v Derry je síce plné strachu, no v srdci rozpráva o priateľstve a odvahe. Tomáš Puskajler, televízia Joj.